tak sme šťastní. Gratulujem dievčatám, že do toho opreli toľko veľa energie a srdca. Nakoniec už mleli z posledného, si Good Angel sa nepríjemne doťahoval, začali mastiť obrane a mali sme veľký problém to ustať, ale chvála Bohu, že tie tri štutiny sme si držali, vlastne sme mali ten zápas pod kontrolou. Sme šťastní, ďakujem dievčatám. Môžeme povedať, že tá štvrtá štvrtina, jej priebeh a jej záverečný rezultát bol práve ovplyvnený tým nasadením, tým prístupom v tých predchádzajúcich troch 10 minútovkách, pretože tam už naozaj sily dochádzali, ale zase asi tá psychika, ktorá bola tá výhoda na strane domácich, tak tá potiahla. Mali sme problém s faulami, mali sme tie hračky na 4 z 8 použiteľných, čiže tá minútaž tam bola dosť vysoká, určite prišla aj únava, ale Good Angels ukázali proste, že aké sú družstvo, že prehrali 24 bodov a išli jak stroje ďalej a nebezpečne sa doťahovali. Keby sa hralo ešte 5 minút, možno to neustojíme, neviem. Ale vravím, tak to má asi vyzerať nejako finále a sme radi, že sa ešte finále do Ružomberka vráti. V finále teraz ale bude mať týždeň prestávku, opäť sa do hry dostanete po veľkonočných sviatkoch. Komu tá pauza viac prospeje za nerozhodného stavu 1-1? Myslím si, že nikomu, pretože si myslím, že sa sobotu malo hrať a o tom je play-off, že sa hrá a tá sobota nie je šťastné riešenie, že sa nehrá, no ale musíme s tým bojovať a neviem, mne sa zdá, že možno my toho máme viacej dosť, ale asi sme tam rovnako obidva, vlastne rotujeme o 8 hráčiek, čiže neviem odpovedať na túto otázku.